Boh uzdravuje aj v dnešnej dobe. Dôkaz o tom, že to tak je, nám príde dnes porozprávať vo svojom skutočnom príbehu náš dnešný hosť. Sme radi, že ste s nami. Hosťom dnešnej 20 minútovky je pastor Dušan Lacho. Dušan, vítaj v 20 minútovke. Ďakujem veľmi pekne. Áno, ja som dlhoročným pastorom tu na Slovensku, ale aj v Nemecku som slúžil tiež 20 rokov. Predstav sa nám prosím ťa ešte viacej, nejakú tvoju minulosť, históriu, súčasnosť. Tak, môžem len toľko povedať, že momentálne slúžim ako pastor v Nitre už 24 rokov a tam mám zbor Archa. Vynikajúco. Ty si také zázračné dieťa z toho, čo ťa poznám. Ja tvoj príbeh poznám už niekoľko rokov a som veľmi rád, že dneska sa o ňom porozprávame. Povedz nám, prečo si zázračné dieťa a prečo o sebe môžeš povedať, že si naozaj zázračné dieťa. Tak áno, ja keď som mal 16 rokov, tak som skúšal svet a mal som priateľov a jak to dneska je bežné, tak veľmi veľa sa oslavuje. My sme oslavovali a tak som trošku viacej oslávil, ako som mal. A tak potom... Ale dobre si oslavili určite. Akože bolo to celkom dobre, ale nemalo to dobrý koniec, lebo ja som vyšiel von na čerstvý vzduch a ten alkohol urobil svoje. Ja som tam padol do záveja, kde bolo vtedy veľmi zima, 23 stupňov. Zima bola, tam som ležal a tam som zmrzol. Normálne si, že zmrzol? Ja som zmrzol a niekto sa o mňa potkol. A o niekoľko hodín? Po 4 asi hodinách ma objavil niekto a môj brat ma na saňach potom odviezol domov ako zmrznutého a nežijúceho. Nežijúceho, ale vidíme, že žiješ, takže nejako to muselo pokračovať ďalej. Čo sa potom udialo? Moja matka je kresťanka, ona sa za mňa modlila aj s mojou sestrou, aj s mojim bratom a ja som potom počas toho, jak sa oni modlili, začal dýchať, uložili ma do posteli, ja som zaspal a na druhý deň som sa zobudil hladný. A prišiel som za matkou s tým, že chcem jesť, že som hladný. Nepamätal si nič? Absolútne nič som si nepamätal, čo sa udialo. Matka sa ma pýtala a ona mi vlastne povedala potom celý ten príbeh. No ja som bol prekvapený, ale potom som sa najedol a išiel som znovu za kamarátmi. A ona normálne vyslovene vedela, že nedýcháš, že si zmrznutý. Ťažké pre matku také niečo vidieť. No, a veľká viera to musela byť. Bolo to veľmi ťažké a bolo to samozrejme vec z mojich strany, z mojich milých, aj mojej matky, aj mojej sestry, aj brata, veľká viera, lebo som začal žiť. To bolo zázračné niečo, ja som už vlastne mal skončiť. Že? Ale moja matka, jak sa modlila, tak povedala, že ona chce, aby som slúžil Bohu. A zanechalo to teda asi nejakú niečo veľké na tvojom živote, táto skúsenosť? Dovtedy si vnímal Boha nejako? Ja som vnímal Boha, lebo som bol vychovaný v kresťanskej rodine, ale ja som si neuvedomoval, že čo je kresťanstvo. A čo si myslíš, že je kresťanstvo? Náboženstvo, rôzne rituály a spôsoby, ktoré sa praktizujú vôbec, ale ja som nevedel, že Boh je živý a že má možnosť byť spasený, zachránený, vykúpený krvou Ježišovou, že Ježiš Kristus za mňa zomrel. To som nevedel. No čo znamená to, že Boh je živý? No Boh je živý práve preto, že dneska robí ešte stále divia zázraky. Že keď sa my modlíme ako kresťania, tak on vypočuje naše modlitby a zasiahne do života druhých ľudí. Čo viem povedať v rôznych situáciách, čo som zažil. Stovky a stovky prípadov, kde boli ľudia uzdravení. Takže v tej chvíli v podstate to nejako zanechalo na teba niečo tak silné, že si uvedomil, že Boh je niečo viac ako len možno chodenie niekde do kostola, alebo len niečo, že je v hlave, ale je to niečo viac. Áno, pre mňa sa to udialo preto takým zvláštnym, že ja som si vlastne uvedomil ten môj zážitok, keď som ja dal život Ježišovi, že som mal hneď také jedno videnie, ako keby som pozeral nejaký film v televízore a tam mi bolo ukázané, že čo si vyberiem, či si vyberiem hromadu zlata, alebo či si vyberiem úzku cestu k prázdnemu krížu. Na tom krížu nikto nebol, ale ten hlas som jasne počul. Ja som sa rozhodoval a to bola asi chvíľa, nejak 2,5 hodiny, kde som sa rozhodoval, že čo urobím a tak som sa rozhodol, že dám život Ježišovi. Znamená to, že človek má na výber, ako bude žiť, ako strávi večnosť? Samozrejme. To bolo vlastne daná pre mňa jedna možnosť. Rozhodol si sa, že dáš život Ježišovi? Ako si dal život Ježišovi? Čo znamená dať život Ježišovi? Čo to znamená? Že som vlastne vyznal svojimi ústami najprv, že
ma mrzí všetky moje hriechy. Lebo to tak začalo, že pri mne sedela jedna babka, potom sa modlila a ona hovorila, že odpusti mi Bože všetky moje hriechy. A ja som si uvedomil vtedy, ona má hriechy, ja mám hriechy. Ja mal som len 16 rokov, ale som si v tom momente bol vedomý všetkých mojich hriechov. Tak som sa začal modliť a prosil som Boha, aby mi odpustil moje hriechy. A vlastne týmto to začalo, že potom bez toho, že by mi niekto povedal, že čo mám urobiť, tak som povedal Ježišovi, dávam ti svoj život, buď mojím pánom, chcem ťa nasledovať. Ty si uvedomil, že máš hriechy, v podstate možno aj mnoho našich divákov, ale ako keby sme sa snažili tie hriechy schovať, zabudnúť na ne a tak oklamať možno okolie a tváriť sa, že sa vlastne nič nedieje. No tak tie hriechy človek si je vedomý toho. Každý jeden človek má svoje svedomie a je si vedomý toho, že má nejaký hriech. Keď oklame, keď ukradne, čo ja som bol na to špecialista. A ja som si vlastne v tom momente uvedomil, lebo som si bol vedomý, že Boh je pri mne. Ja som nemal problémy, nakoľko som bol vychovaný v kresťanskej rodine, som nemal problémy s tým, že Boh ma nepočuje alebo počuje. Som vedel, že ma počuje, že je pri mne a že mu môžem všetko povedať. Takže ja som mu potom povedal moje hriechy a potom som dostal aj zážitok vo svojom vnútri, svedectvo, aj pocit, aj som plakal ako chlapec malý s tým, že som si bol vedomý, že sú mi odpustené hriechy. Ale nie len to, ale na základe tejto modlitby potom až keď som skončil s tou modlitbou, som si uvedomil, že nemusím fajčiť, nemusím nadávať. Ja som mal veľmi pestrý slovník, som veľa nadával. A Vybrané slova. Každé druhé slovo bolo veľká nadávka a ja som sa cítil v tým veľký geroj, že? Ale potom, jak som sa pomodlil, jak som to dal všetko Bohu, tak som nemusel fajčiť, nemusel som nadávať a ja som už nemal tie záujmy, ako som mal predtým, pretože môj prvý záujem prísť do takého spoločenstva bolo taký, že som chcel pozerať po pekných dievčatách a že tam niekoho budem baliť. Ale to sa úplne vytratilo potom. Normálne odišlo len tak fajčenie, nadávky? Normálne to odišlo? Úplne. To bolo tak suverénne pre mňa samého, že ja som absolútne nemal už žiadnu chuť. Mal som ešte cigarety vo vačku, ale už som nepotreboval fajčiť. To bol obrovský zázrak pre mňa. A ešte aj to, že keď som začal rozprávať, tak som nemusel nadávať. Vieš čo, to je presne to. Mali sme tu veľa hostí, ktorí takisto vravia, že prestala mi chutiť cigareta, prestalo chutiť človeku hrešiť. Ako keby človek, ktorý spozná Boha, to nie je kresťanstvo o tom, že zákazy, že nesmieš, ale ani to človeku nerobí dobre, ani to nechce robiť. Lebo som už nemusel. Lebo zákon ducha života v Kristu Ježišovi ma oslobodil od zákona smrti a hriechu. Čiže tam sa to naplnilo to slovo a ja som si uvedomil až potom, samozrejme vec, ja som tomu nerozumel, čo je zákon ducha života, čo je zákon smrti a života a pekla, že to som vôbec nevedel. No ale vlastne som si uvedomil potom, keď som začal ako kresťan žiť, že to funguje. Že keď sa modlím, tak Boh ma počuje. Spomínal si, že Boh je živý v tvojom živote, že to zažívaš v podstate na dennej báze, odkedy si pastorom. Koľko si ináč rokov pastorom? Pastorom som od roku 90, to je už 34 rokov. A veriaci? A veriaci som od roku 1969. Keď rýchlo počítame, koľko rokov to je? To je 55 rokov. 55 rokov, rýchlejšie si ich počítal ako ja. Áno. 55 rokov si kresťanom. Za tú dobu si videl veľakrát, ako sa prejavovala Božia moc? Veľakrát som videl Božiu moc. Videl som, ako sú ľudia slobodní od rôznych závislostí, ale aj od okultných vecí. Že? Videl som zázraky, kde boli ľudia skriesení. Sám som zažil človeka, ktorý bol skriesený, bol mŕtvy a lekári boli pri ňom a dávali mu dýchanie, lebo ho uštipla včela a on jednoducho prestal dýchať a prestalo mu ísť srdce. Bol alergický. A prišli lekári a dávali mu umelé dýchanie, ale hadičku nemali napojenú na kyslík, tak som im, keď som tam prišiel, tak som im povedal, že ako môže dýchať, keď hadička je odpojená, tak sa celí zhrozili. A ja som potom prišiel k tomuto môjmu priateľovi, lebo rodičia tam plakali a prosili Pannu Máriu, aby mu pomohla a Svätého Otca, aby mu pomohol, ale on nedýchal. Ja som k nemu prišiel a som ho udrel do prs a som povedal, mene Ježišovom začni dýchať. A on otvoril oči a začal dýchať. Potom ho zobrali do Galanty do nemocnici, na vyšetrenie a do dneska žije všetko. To sú normálne overené fakty, ktoré sa dajú overiť. To sú overené fakty, áno.
Človek by povedal, že to sa dialo kedysi v Biblii, takéto uzdravenia, že to čítame v Biblii, ale aj dnes sa to deje. Aj dnes, a neskončilo to. Vlastne skutky apoštolské stále pokračujú. A vidíme to pri rôznych kresťanoch, čo som aj ja sám poznal, ale aj pri sám sebe. A prvý prípad, čo som ja mal, ako taký príbeh bol, v 70. som bol v Batizovciach v jednej rómskej rodine a matka nám hovorila, že dieťa má tuberkulózu a že lekári povedali, že zomrie. A ako mladý kresťan som vedel, že je niečo napísané v Biblii, že budete klásť ruky na chorých a budú sa mať dobre, tak som položil na to malé dieťa ruku, som sa pomodlil v Ježišovom mene, aby bol uzdravené a potom sme odtiaľ odišli preč. A po mesiaci, keď som sa vrátil, tak už mi hlásali dobrú správu, že chlapec žije a že je úplne uzdravený. Takže to bol prvý zážitok. Áno, to bol hneď prvý. To vystartovalo hore potom nejako. Áno. A tie zážitky pretrvajú. No povedz nám ešte pár takých, môžem nechcem povedať bombastické, ale každý zázrak je veľký. Môžem povedať napríklad, že prišla k nám jedna pani na bohoslúžbu, ktorá mala rakovinu na maternici a ona bola veľmi už z toho smutná a nie len to, ale bolo na nej vidieť, že už to je posledné štádium, lebo lekár ju upozornil, to bolo vo štvrtok, ju upozornil, že zistil, že má veľký nádor na maternici, že budú operovať, ale aby sa rozlúčila už so svojou rodinou. Ale medzi tým v sobotu bola u nás na bohoslúžbe, ja som sa mohol za ňu modliť aj s mojou matkou a ona niečo zažila, mala nejaký zážitok, lebo sa celý čas triasla. Ja som sa ešte aj pomodlil asi takým spôsobom, že Bože, operuj túto ženu. A potom odišla domov a ona mala taký nepríjemný zážitok, musela ísť na toaletu a niečo špatné s nej vyšlo von, kde sa zlákla už, že to je asi posledná hodina. No a ona si sa osprchovala, ľahla si a myslela si, že už sa nezobudí. Ale na druhý deň sa zobudila úplne čerstvá, dobre sa najedla, navarila ešte celej rodine a tešila sa z toho. No a potom v útorok išla na tú operáciu, na ktorú mala ísť a povedala ešte tomu lekárovi, ktorý mal operovať, chirurgovi, že pán doktor, keď by ste mohli urobiť ešte nejakú skúšku alebo skontrolovať to, lebo ja som niečo zažila. Tak potom urobil ultrazvuk a zistil, že tam nič nemá, že všetko je preč a že tam je nejaká jazva, ktorá je zahojená a sa pýtal, kto ju operoval. A vlastne vtedy, keď mi to povedala, to svedectvo, som si uvedomil, Ježiš ju operoval. To bol úplný zázrak. No a do dneska žije tá žena, už je tomu 34 rokov a ona žije a má manžela a je šťastná. Priatelia, je to tak, Boh uzdravuje aj v dnešnej dobe a ak máte akúkoľvek modlitebnú prosbu, tak nič za to nedáte, keď nám napíšete mail na info@20minutovka.sk. Máme vybudovaný tím po celej Slovenskej a Českej republike, veľmi radi sa budem s vami modliť. Dajte priestor Bohu a uvidíte, že Boh chce uzdraviť priamo aj vás. Pomôž nám dostať dobrú správu k ľuďom, ktorí to potrebujú. Daj odber, like, zdieľaj a staň sa našim partnerom v tejto misii. Ak nás chceš podporiť aj finančne, môžeš tak urobiť na stránke 20minutovka.sk. Viera je z počutia. Pomôž nám, aby pravdu Božieho slova počulo čo najviac ľudí. Pokračujeme ďalej. Takže vieme, že Boh uzdravuje, ale niektorí ľudia si myslia, že táto choroba, ktorú mám, že to je niečo možno, čo mi dáva Boh, aby ma poučil. Je to niečo, čo je také, aby ma niečo naučil, alebo je to od Boha. Je to tak? No, nie je to tak, pretože Boh je láska. Boh nás veľmi miluje. A on miluje každého človeka, dokonca aj hriešnika, ale nemá rád hriechy, samozrejmá vec. Ale on nechce, aby ľudia zomreli, aby hriešník zomrel. On chce, aby každý človek bol spasený. To je jednoznačne prehlásenie Božie, že on chce, aby všetci ľudia boli zachránení a spasení. Čiže Boh nedáva choroby. Aby sme si to uvedomili, že sú dve síly, ktoré sú pôsobiace na tomto svete. A to je jedna temnosť, diabol, a Boh, ktorý zachraňuje ľudí. Pretože Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, aby každý, kto v neho uverí, nezahynul, ale mal večný život. Čiže tu vidíme, že Boh miluje človeka. Ale ľudia si to niekedy pomýlia, si myslia, že Boh ich trestce, že Boh ich skúša. Ale ktorý otec by bol taký, ty máš určite deti a urobil by si to, že dieťa dáš niekde na cestu a nech ťa zrazí auto, aby si ma poslúchal? No nikdy to neurobíš. Aby sa niečo naučilo? Aby sa niečo naučilo, že? No nie. Ani nikto z nás, keby bol akýkoľvek zlý človek, tak nedá svojim deťom zlé dary, ale len dobré dary. A Boh nám dáva dokonca Svätého Ducha.
Tak ale potom odkiaľ tá choroba príde do človeka? Keď... No, choroba prichádza pôsobením skrze hriech. A čo je hriech, že? Máme jasne, napríklad aj celá ústava, ktorá je aj na Slovensku alebo po celom svete, nám hovorí, že zavraždenie, že je hriech. Alebo ukradnutie je hriech. A vlastne máme zákony, ktoré zabraňujú, aby sa kradlo, aby sa zabíjalo a iné veci. No a teraz sú rôzne iné hriechy, kde niektorí ľudia sú prinútení niečo urobiť, ako napríklad dievča, ktoré zostane v druhom stave a teraz nevie, čo má robiť a možno, že je prinútená zo strany rodičov, zo strany priateľa, aby si to abortovala, aby urobila interrupciu. A potom takíto ľudia, keď spravia takýto krok, takéto rozhodnutie, tak sú veľmi, veľmi smutní a depresívni. A zažil som takých ľudí, ktorí to vyznali pred Bohom a som im povedal jednu radostnú správu, že to dieťa, ktoré bolo v jej živote, žije, je v nebi a raz sa s ním stretne v nebi. A to pomohlo veľmi veľa ľuďom. Takže je záchrana aj z takejto situácii. Ľudia teda majú takú rôznu predstavu o Bohu, že Boh mňa neuzdraví, kohokoľvek môže, ale mňa nie, lebo nie som toho hodný. Suseda môže, toho môže, ale ja sa aj modlím, nefunguje to. Ako by ľudia čo najlepšie by si myslíš, že by mohli prijať uzdravenie do svojho života? No uzdravenie môžu prijať tak, lebo je napísané v Svetom písme, že Ježiš zobral všetky naše choroby na svojom tele. Na seba, keď vidíme niektoré filmy o Ježišovi Kristovi, o ukrižovaní, vidíme, jak bol zbitý. A to má význam, pretože on dobrovoľne znášal všetko, i keď by nebol, ako človek to chcel, ale on znášal pre nás. Aby ja som nemusel mať hriechy, on zobral hriechy na seba. Vieme si predstaviť, že Ježiš sa stal hriechom za nás, aby sme my boli Božou spravodlivosťou. A preto sme novým stvorením v Kristu Ježišovi. Čiže Boh nechce, aby ľudia boli chorí a každého, kto zavolá na Ježiša, uzdraví, pretože Ježiš to už raz robil. Ježiš zobral naše choroby, naše bolesti na svojom tele a v jeho ranách sme boli uzdravení. Takže keď tomuto veríme a keď veríme Božiemu slovu, nemusíme viacej trpeť a nemusíme byť chorí. Ja to zažívam sám na svojom tele. Niekedy ja už mám svoje roky, mám 70, budem mať 71 rokov a niekedy mám nejakú bolesť, tak poviem, no nie, Ježiš to niesol na svojom tele a ja to už nechcem, dávam to preč od seba. A za krátku chvíľu zbadám, bolesti sú preč. Funguje to. Aké to je jednoduché pri tom. Je to, a nemá to vedľajšie účinky. To je dôležité. To je veľmi dôležité. Našim cieľom je dneska povedať ľuďom, že Boh dokáže uzdraviť možno v tej situácii, ktoré sa oni teraz nachádzajú. A ty si tých uzdravení videl veľmi veľa počas svojho života. Videl si možno v stovkách, možno až tisíckach. Spomínal si mi, že možno 500 ľudí na jednom mieste, alebo v podstate v jednom regióne zažilo uzdravenie. Na jednom mieste jeden deň. Jeden deň. To je krásne. No, bola tam napríklad jedna pani, ktorá mala veľké bolesti v chrbte. A je to bežné, musím povedať aj vám, ktorí pozeráte, že ženy väčšinou majú starosti za financie, ako zaplatím účty, ako zaplatím to, nemáme peniaze a tie starosti sa naložia na tých ľudí, ako keby to bolo nejaké vreco na chrbte. A väčšinou títo ľudia mali, alebo tieto ženy, asi 50 žen vyšlo dopredu, že majú problémy s chrbticou a s bolestiami. A vlastne vyšlo, keď som počúval ich prejav a ich sťažnosti, máme starosti. No a keď som sa za nich pomodlil, tak starosti odišli. A viete, čo je zaujímavé? Že oni mali aj také bolesti, že mali kratšiu nohu. A tá kratšia noha dorástla. A taká krásna vec bola, keď prišla jedna mamička so svojou dcérou vo vozíku, v invalidnom vozíku a ho tlačila. Bola ozaj taká pokrútená tá dievčina. Môžem povedať len jedno to meno, Slávka. A ona mala aj ruky pokrútené, aj tak trošku rozprávala zle. A mohol som sa s mojim priateľom za ňu pomodliť. Dorastla jedna noha. A potom ešte sme povedali, že nech ju Boh ďalej operuje. A čo sa udialo? Oni odišli domov a matka mi potom hovorila, že ráno tá dcéra sa zobudila a kričí na matku: Mami, ja som hladná. A že ona sa úplne zrozila, lebo to sa už dlhý čas nestalo, odkedy ostala chorá. Neviem ani presne, akú chorobu mala, ale ona prišla potom do kuchyni na svojich pekne, vyrovnané ruky mala a jasnú reč
A matka skoro padla na zem, lebo bola tak milo prekvapená, keď videla tento zázrak. Dodneska je to dieťa, ako to dievča zdravé, je vysoká, ona sa vedľa mňa postavila a ja som bol taký maličký pri nej, ona mala asi 1,80 m, ja mám len 1,65 m, takže tam bol vidieť ten rozdiel. To bolo konkrétne tiež uzdravenie. Je nejaká oblasť alebo choroba, na ktorú je Boh prikrátky? Dajme tomu, že už tak s týmto sa nedá pohnúť. Neexistuje žiadna choroba, ktorú by Boh nemohol uzdraviť. Pretože keď Boh stvoril človeka, tak ho tak dokonale stvoril, že dal všetko k tomu, aby ten človek mohol byť zdravý. A keď sa Boh dotkne akéhokoľvek chorého človeka, tak jeho moc to urobí, Ježiš Kristus to vlastne robí, že sa dotýka ľudí nadprirodzenej sile. A používa si samozrejme vec nás ľudí. S tým, že vyznávame alebo hovoríme jeho slovo. Veríme jeho slovu a vyznávame to nad ľuďmi a ľudia zostávajú slobodní od choroby alebo slobodní od závislosti alebo od okultizmu a iných vecí. Ja som zažil jedno dievča, ktoré malo 12 rokov a od 12 rokov, nakoľko dostala nejaký amulet, neviem, čo to bolo, nejaká náboženská oslava, dostala nejaký amulet a ona onemela. A mala 18 rokov, keď som bol s ňou a nevedela rozprávať. 6 rokov nerozpráva, bola nemá. A ja som jej zobral tento amulet a som zlomil nad jej životom kliatbu v Ježišovom mene, tak ona začala rozprávať a ďakovať Ježišovi. Matka bola z toho úplne vyvalená a celá šťastná, že zažila taký zázrak, že ešte dcéra aj rozpráva. Boh vie samozrejme zasiahnuť do uzdravenia, ale do rôznych oblastí, či už sú to rodinné veci, či už sú to financie, alebo do akýchkoľvek oblastí ľudského života. Je to tak, nie je Boh len ten, ktorý uzdravuje, ale naplňa ako keby celé spektrum toho, čo človek potrebuje. Ja vám poviem jeden príklad z Nemecka. Je taký zvláštny príbeh, to je v nemeckej televízii raz ukazovali jednu, ja ju nazvem pani, ktorá pracovala pre bielu mágiu a ona vysvetľovala ľuďom po televízii, že ako dať do poriadky vzťahu v rodinách. Lebo v rodinách sú zlé vzťahy, hádky a niektorí ľudia si to chcú dať do poriadku, tak im dala taký návrh, že keď sú doma, tak aby si dali fotografiu toho človeka, zapálili sviečku a povedali nejakú tú modlitbu, ktorú im ona povedala. A táto jedna pani sa volá Ružena, dodneska žije. Urobila tiež takýto skutok dobrý, myslela si, že chcela pomôcť svojej švagrine, na ktorú sa hnevala, tak jej aj odpustila, ale povedala túto magickú modlitbu. A ona zažila vo svojej duši nejaký nepokoj a odrazu zbadala, že záclona sa hýbe, tak si myslela, že je otvorené okno, ale okno nebolo otvorené. Deti boli vo vedľajšej izbe a hrali sa tam s kocúrom a ten kocúr, oni otvorili dvere a ten kocúr vybehol z tej izby a začal skákať po celom byte a po záclonách, ako keby bol chorý. A ona sa veľmi prelakla, táto Ružena, a išla potom do kúpeľne sa trošku upraviť, pozrela sa do zrkadla a zbadala, že jej popily sú úplne červené. Tak sa zhrozila. Tak zavolala hneď priateľke a hovorí, počúvaj, takúto a takúto mám skúsenosť, potrebujem pomoc. Poznáš nejakého farára, ktorý by mi pomohol? Tak zavolali v Norimberku katolíckych kňazov a oni povedali, my nerobíme takúto službu. Potom zavolali evangelickú cirkev, ani my nerobíme takúto službu. Tak zavolali potom jedného Francúza, ktorý bol v minulosti veľmi okultne zaťažený, ale on bol z toho vyslobodený cez môjho priateľa, nebohého Johna McFarlana, ktorý už je v nebi. A ten povedal, áno, my to robíme. A on mi zavolal, lebo mal práve návštevu, tak ma potom poslal na to miesto, aby som tam prišiel a aby som za neho slúžil teda. A keď som tam prišiel, tak tá bola celá roztrasená tá pani a ja som jej len povedal, že Bohu sa to nelúbi, aby sme slúžili iným bohom, aby sme si urobili nejakú podobu, nejakú modlu, aby sme sa tomu klaňali. A ona povedala, ja urobím všetko, len aby mi bolo dobre. Tak som jej povedal, aby prosila Boha, aby jej to odpustil. Ona prosila nebeského Otca, aby jej odpustil a
potom dala život Ježišovi Kristovi ako svojmu pánovi, ktorý za ňu zomrel a ju očistil od všetkých hriechov. A na to bolo to zaujímavé pre ňu, tá mačka, ktorá bola taká divá, prišla k nej a sadla si jej do lona. A to bolo pre ňu také svedectvo, že už je všetko v poriadku. Ale s týmto ešte neskončilo, pretože manžel, on bol veľmi žiarlivý, to bola veľmi pekná žena. A on na ňu veľmi žiarlil, lebo on prežil nejakú obrnu a bol trošku postihnutý a tú ruku si trošku tak za sebou ťahal a mal taký handicap. No a my sme raz boli u nej v dome a dávali sme do poriadku veci. Bola tam nejaká čínska váza, bola tam nejaká bosorka v detskej izbe, visela, to bola taká móda. Tak som sa pýtal túto Ruženu, že ako spávajú deti. No nevedia spávať, budia sa a plačú v noci. Hovorím, vieš čo, daj tú bosorku preč odtiaľ. Tak ona ju zobrala odtiaľ a hodila ju do koša. Čínsku vázu, ktorá stála 180 €, mariek v tom čase, hodila ju do koša. A na to prišiel manžel. A čo tu vy robíte? Dvaja sme boli, dvaja muži v jej byte, viete, tak to je trošku taká háklivá vec, tak si mohol niečo myslieť. A ja mu hovorím, my sme tu prišli na to, aby bola uzdravená vaša rodina, lebo sa chceli rozviesť. A na to, jak som sa s ním rozprával v kuchyni, tak si klakol na zem a hovorí, že čo mám urobiť? A hovorím, dajte život Ježišovi. Tak on dal život Ježišovi, on dostal úplný pokoj, boli mu odpustené hriechy, ako napríklad žiarlivosť, lebo žiarlivosť je tiež hriech. Zo žiarlivosti prichádza nenávisť a horkosť a niekedy by človek dokázal aj vraždiť zo žiarlivosti. A to bolo všetko preč, no a len krátkosti ešte, manželstvo bolo uzdravené, sú šťastní, majú krásne 2 deti, deti dobre spávajú, oni sa nehádajú, takže sláva Bohu za to, že aký je. Ďakujem Bohu. Prosím ťa, v tomto poslednom vstupe, ktorý ti teraz dám, prihovor sa divákom, tí, ktorí možno hľadajú uzdravenie a skús tú vieru ešte vyburcovať, vyhecovať v každom jednom, že Boh je schopný a mocný, aby práve tú chorobu, ktorou prechádzajú, tú ťažkosť, že dokáže uzdraviť. Tak ja by som vám rád poradil, že každý z nás máme prirodzenú vieru, ale máme aj dar viery od Boha. A keď hovorím o Ježišovi Kristovi, tak je dobré, keby ste teraz, vy, ktorí ste chorí, povedali: Ježišu, ty si za mňa zomrel a ty si stal 3. deň z mŕtvych, prosím ťa, uzdrav ma. A ja sa teraz za vás pomodlím a položte si svoju ruku na miesto, kde máte bolesť alebo kde máte nejakú chorobu, čo vás trápi. A keď sa to nedá nejak definovať, že to je viacej, tak si dajte ruku na hlavu. Vôbec to nevadí. A ja sa teraz pomodlím v Ježišovom mene. Mene Ježiša sa modlím za týchto ľudí, ktorí teraz pozerajú a chcú byť uzdravení. A ja karhám v Ježišovom mene a v jeho autorite každú nemoc a každého ducha nemoci a zväzujem vás v Ježišovom mene a prikazujem, aby ste opustili životy týchto ľudí a ich telá. A nech sa tak stane. Mene Ježiš. Amen. Amen. Takáto krátka modlitba a človek môže byť uzdravený. Môže byť uzdravený. Priatelia, my pevne veríme, že aj táto relácia prispela k tomu, že mnohí z vás teraz prijali uzdravenie. Budeme radi, ak nám o tom napíšete. A ak sa tak nestalo a potrebujete nájsť ľudí vo vašom okolí, ktorí sa s vami alebo za vás budú modliť, takisto budeme radi, keď nám napíšete, a tým, že máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike, veľmi radi sa budeme s vami a za vás modliť. Dušan, ja ti ďakujem veľmi pekne, povzbudivé, naša viera vystúpala, Boh je dobrý. Ďakujem aj ja. Všetko dobré prajem. Sme veľmi radi, že vďaka 20-minútovke ľudia prijímajú uzdravenie, spoznávajú Boha a majú zmenené ľudské životy. A je to možné len vďaka tomu, že naše relácie podporujete, šírite a zdieľate a tak sa môžu dostať tam, kde sa majú dostať. Dajte Boha na prvé miesto, on vás dá na tie miesta, o ktorých si aj nesnívali. Majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.